Milí snúbenci, v žiadosti o uzavretie manželstva ste uviedli, že vám nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť vaše manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa na spoločnom priezvisku Brezinský Brezinsk. Keďže všetky náležitosti pre uzavretie manželstva sú splnené, pýtam sa vás, milí brat Filip Brezinský, chcete s tú prítomnou Bibianou Uhriarovou dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Áno. Pýtam sa vás, milá sestra Bibiana Uhriarová, chcete s tú prítomným Filipom Brezinským dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Áno. Sľubujete žiť vo svojom manželstve tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh vo svojom slove. Sľubujete? Sľubujeme. A chcete tento svoj sľub pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto svedkov potvrdiť aj slávnostným sľubom? Chcete? Chceme. Spojila nás práca a vtedy sme ani len netušili, aké priateľstvo z toho vznikne. Že budeme nielen spolupracovať, ale aj sa veľa zabávať, smiať sa a že si budeme oporou aj v ťažkých časoch, za čo ti ďakujem. Prajem vám, milí mladí manželia, aby ste spoločnou cestou prechádzali vždy s úsmevom a ľahkosťou. Hoci nie vždy budú dni ružové, s úprimnou láskou v srdci ich hravo zvládnete. Musím sa hlavne poďakovať Bibe, že si fika zobrala. Bál som sa, že mi už ostane na krku. Som ráda, že som ich zoznámil, aj keď častokrát musím počúvať od jedného alebo druhého, citujem ich, ďakujem, že si mi zničil život. Ja si to ale nemyslím, však vidíte sami moju krásnu dcerku Natálku a vlastne by som chcel ti zagratulovať ešte raz a povedať, že mám strašne rád.